skyně, ale kurva, potřebujeme nějaký tady skiny. Počúvaj, to čo je za jeblu senzitivitu mi povedz. Pojď se ohrát, vole. Sa nedá znejít. Málo. Nedá? Ohrej sa, Aleš. Jsme to IP viděli. To čo je kurva, to je na piču. Já jsem to měl Twitchete, já jsem to doteď měl jakoby sražený kvůli tomu, abyste neviděli IPčku. Tam byla moje kamera. Pokud, a čo tu budeme ako robiť mi povedz. Aha, tak jako je to dáš si jednoduchý, inventár začíná a být tam máš... světlo. Já se jdu prohrabávat v popelnicích teda hoše. Mám šperhák. Protože jinak jako dojde asi jídlo. Počkaj, preto tak sekam mi povedz. Čo teda, mne to ukazuje, že mám 80 FPS, ale to idú herce na piču alebo niečo. No, to je proste na piču hra. A to oni predávajú takúto hru v takomto stave za 16 €, čo sú úderenci? Já jsem to pochopil. Když jsem to pochopil, tak je to ještě furt jako úplně nová, jakoby víš... Počkaj, kde ready? Ja v ready to nemám, my sme traja. No jako je to ještě furt jako prostě in development ta hra, viď? Kým to jebe. A to ešte je počkaj. Jak je to veľká mapa? Viděli jsme, jak jsi si nastavil ten Nike. Jaká veľká mapa? A docela velká. Musíš si ju kúpiť za 50 korún. Naľavo máš hore peniaze. Ale ty si retardovaný kour, jaká tu je veľký svet, myslím. Jako zatím, co jsem koukal, tak je relativně velký, jakože Není ale... velký. A ty poznáš, jaké miesto z Prahy, alebo nie? Ja nie. Žižkov je tu. Piču, tady je Žižkov. Říškov? Do piče, mám to na mape, kurva. Tak asi Našiel som, počkaj, Haraburdi... Ty jsi už koupil mapu. Hej, ja už mám mapu. Ty král, ty jsi jak na tom zarobil rychle, ty vole, teďka už tady... Čo ti jebe, ja mám chlapci, nechcem vás ako ojebávať, ale mám tu lepidlo, takže pripravte nejaké flašky a ideme na to. Otázka, máme všichni jakoby společný loot? Jo, ne. Zabudol som sa vysrať. Tu musíš aj kakať? Kakaj sa poriadne. Musíš vysrať sa, no, lebo zomreš. Kde môžem predávať veci? Kde predávam veci? Hej, můžete mi vysvětlit, kdo dává ty hovna do té popelnice? Kurva. Jak otváram one? Neviem, jak som to otvoril, či neviem, jak sa mi to poradilo. Starý textil chcem. Sekundové lepidlo chcem. Haraburdi jebem. Chlapci, mám 5 cigaret som našiel. Izolačku. Já jsem našel celou krapku. Dobre, hlavne tie hovná, keď ti bude ten oný, keď budeš mať ten vykričník, tak chodíš do jiné popelnice, kým nebudeš mať Jo, a tam jsem to pochopil tak, že ty jakoby expíš, když něco děláš, tak expíš, když mluvíš s lidmi, jak expíš a potom jakoby si můžeš dovolit jiné věci a tak dále. Když prohlížáš popelnice, tak taky. A podle toho, jaký máš level, tak tolikrát ty to warny... Dobre, kde predám veci mi povedzte. Ono většinou nemůžeš moc prodat do té doby, dokud jako nepokecáš s nějakým člověkem, který to od tebe bude chtít koupit, anebo třeba vratný láhve se dají koupit. Láhve môžeš, no dať. No, a kde sú vratné láhve, kde ich najebem? Jaký market najdi? U mňa napríklad, ale neviem, ty tu nie si. Našiel som rozbitý vysávač, mám ho zobrať, či nemám? Hop, nice. Hambač? Mňam. Poštíš vejkačky jsem našel, nebude mi smrdět z huby. No. Ozaj, no, zápach ešte bude. Nechutá, smrdutá sračka. A ty si v tom právě hrabeš. Pekne. No bacha, ale když budeš plezat ty sračky, když budeš plezat jako hodně, tak budeš smrdět. A ti zničí hadry prostě. A to ti dávají život preč, ty sračky. Kousek salámu. No, to sračky ti dávají životy dolů, přesně. Fuj, za to zjebal hovno. No tak ale ti to dává život dole, dávaj pozor, aby si neskapal. Divnej sír, Zás som henu svialový, nechutná smrdutá sračka, zás. Druhá. Dobre, ja som No, tam se podívej, jestli si měl bys tam nějaký zbytky žrádla, ne? Kde žijím, koľko mám života? Ale ja už smrdím, či ja si Klej zelenina, táto zelenina je trochu zelená, ale asi jinak zelená, než bydlo. Ideálně, mám to tady hrať? Jemně smrdím. Já když mám žvejky, dají se tady jakoby tradovat itemy? To nevím, jestli jde. To nevím. Dá se to? Ja som si kúpil 2 bagety. Fatálny neúspěch, ty kokotko. Riskantní kompot. Tento kompot byl již někým otevřen, ale nesnězen. Můžeme se dohadovat, proč tak nestalo. Keď dáš Y, keď dáš inventár. Dobre, stačí. Dve od spodu. Nie tá ryba, to je zápach, potom je hovno a tie dve. To je alkohol, že aký si najebaný a to je oči prekrížené dve. To čo je? To je podle mě, že jsi nemocnej třeba, jakože nějaký léky nebo něco takového podle mě. Oh shit, hej, tady mám stíhací los, počkej. Počkej, vieš čo to je?
Dělám takový YouTube content, stírací losy, prostě schválně, jestli vyhrajem. A viem, kde je doktor ináč, keby ste mali málo HP, tak viem, kde je doktor, našiel som doktora. A to si prachy, ne? Nestojím? Nie, on ťa zadarmo ošetrí, lebo keď Pálo, ťa uvidí takto rozjebaného, tak ťa raz zadarmo ošetrí. Jsme jasný, jo, říkáš. Ide kávu. Našiel som auto. Oblečení... Já sežeru něco. Červené kontajnery máš najviac veci. Jo, hej, teď jsem si to vzpomněl, to je určitě. To je radiace, že jo. Já když jsem sežral teďka nějaký žrádlo z té popelnice. Počkaj, ktorý život? To červené vľavo hore, alebo... A keď si dáš Y, A čo je to vľavo hore, úplne vľavo hore? Kurva, ale já mrznu, vole, já si potřebuji dát tady popelničku tady. Že jak ti je teplo. A keď to mám úplne dole? Tak si v píči, mrzneš. Tak mrznem práve teraz. Pojď vole, tam kde se spomnul a tady jdu vytvořit Cizí muž. Zdravíčko, nedal byste mi drobák? Sakra, nevadí vydat cez hry. Čo? Zatím pro tebe nic zaujímavého nemám, ale časem se klidně vrať. Tomu kokotovi treba spát, tak idem. Kokot pojebaný. Vole, bohužel to. Hej, tady ještě hoří, no jis. Šperáky pojebané. Chlapci, kde sa mi za vami, ty kokot? Já jsem jak jsem to vzpomněl. V parku, na lavičke spím. No, to musím aj Já spať? proč se neohřívám, vole? No musíš spát. To je jenom bug. Mám sierací los? Ja spím na lavičke v parku, chlapci. Mám aj kartón, normálne si musíš spraviť kartón, vieš, aby ti to dávalo. Dobrý. Výherná čísla. 48 na toto, hej? 39, 18. Budem musieť tiež ísť ohoriať za chvíľku. 18 mám výherné? No, na tom spawnu jsem tady rozpálil ohýnek, takže... Prosím. Tak můžete. 41. Dáš pak ještě Sherlocka? 44. Jo, určitě, 10. určitě, ne, asi dneska. 47, 48. Sherlock Holmes. Aha. Vyhral som? Crimes and Punishments. Vyhral som, čo si? Vyhral som, vieš koľko? 10, 20? 80 korún, hej. Ty Čo kokot. ti jebe? To Ja som skurvený. ty si kokot. Ja som ich zobral asi 100 a mal som najviac 20 do piče. 80 korún prvým losom, ty kokot. Je to tu, Často boys. vyjebaný. Čo mám teraz spraviť? Jak ich získam? Trafike. Hej, jak to, že tady hoří ten oheň, vole. Počkej, ale ja zdochniem, ja sa potrebujem ohriať, lebo jak umriem niekde teraz. Já taky prostě, hej, mě je furt zima, i když mi tady hoří oheň. What the fuck? Tak to máte bugnuté, tak poďte sem hore ku mne, ja vám ukážem. A to ako, jak si myslíš, ja som už zabludil, že som v Prahe druhýkrát v živote, jebe ti. Idem na benzínku. Straight v Prahe. Ty kokot. Hej, zobáva, mluviť. Já běžím. Zdravíčko, rád by si mi niečo Kontajnery, uložil. keď si máš iba čipkami. 20 korún to bude. Rozpálil? Nerozpálil. Ja mám teď u sebe jen 10, Nebo ja se Kokoti. Počkaj, daj si to. na mou duši poseru. Tady zažehnu, vole. Počkaj, musím chodiť na záchod, alebo nemusím? Musíš za 20 korún na benzínke, hajzel baba. A prečo, kedy zistím, že musím ísť? Jako, Keď dáš viděl tíčko, jsi tak tam máš vůbec, hovno. co mi platil za hajzl? Fuck? Keď veľa žere. Počuješ? 20 korún stojí hajzel. Počkaj, vieš čo najhoršie, že ja si som práve zdochol. Mne tu niečo modré ukazuje. Poď za mnou, tu som, poď za mnou. Pojď. Tak jsem se No vzpomněl. rýchlo. Čo to, čo máš za hnusné topánky do píči? To máš vreca na nohách, či čo ty kokot? Som ukradol, ticho. Som mŕtvý, mám úplne mokré veci, všetky. To noči začne normálne uberať život, ti bude krv mať na obrazovke, vtedy budeš až zomierať. Žolik, jsi tady? Kolik máš prháků, Žolik? Našiel si skrytou zónu, zde môžeš budovať svoj úkryt. Poďme budovať niečo. Žolik. Stačí tu stáť, hej? Nemáš perháky, ukáž? Nemáš prháky. Ja mám šperáky, ja mám. Tak jo, tak zkus, hele. Dej 3krát doprava, jednou doleva a pak poslední není doprava. Jebe ti, ja mám doľava prvú, ty kokot, hneď si ma ojebal. 3 doprava a tak naopak, 3 doleva, jede doprava a jeden... Tak ty si kokot, teraz som ich všetky minul. Ne, bylo to doprava, Twitche to nebylo? Bylo to 3 doprava a jeden Doľava, ja som mal doľava. Uhni, čo sa... Ja to idem otvoriť, uhni do piče. No 3 doprava a 2 doleva, Žoli. Rest. Doľava a doprava môžeš použiť. Seznam je prázdny, to čo je? Tak asi nemáš prháky. A môžem to ukradnúť, tu je veľa vecí. Ty Čo? kámo, Ty si to otvoril? Ja som to otvoril, čo mám ďalej zobrať? Polystyren? Všetko ber. Všechno vem. To je šťastko vyjebaný. Nemám toľko miesta asi, to kokot. Vyšel jsem, kurva. Fuck.
Čo tam, mám zobrať napríklad modrý predmet, alebo zelený, alebo ktorý? Vem všechno, jestli můžeš. Ale všechno počkaj, ty nechápeš, tu je jaká pičovina, že pokuse ukrást co nejlépe předmět, chápeš? Taký bar mi tu lieta. Aha, tak zkus to zelený, to modrý podle mě nedáš, jako no. Úspěch! Počkaj, mám jednu vec, pekne. Skúsim zobrať zajímavý papír, tento papír je fakt zajímavý. Tam bude istá nejaká mapa. Keď dáš modré potom, tak ono ti to dá ešte viac vecí. Tam je iba jedna palička modrého, ale to je fest ťažké trafiť potom. Do piče zasranej! Sa mi to nepodarilo. Pojebal to? Hej, no, iba jednu vec som dal zobral, iba jednu vec. Zapalte to kurva, čo je? To by ještě zima, vole. Ja neviem. Zapal sám, máš tam hraburdi. Daj ičko a pozri napravo, tu teplotu a toto. Už jsem to zapal, no. Já jdu lootovat, jdu prohrabávat ty panice, že? Chcem tam ísť spať, som ospalý na 77%, asi teda. Alebo že som Nie, to si dobré ešte. To keď máš čím menej, tak tým horšie. Ale potrebujem sa nájsť, potrebujem to hambač. Ja musím ísť ku doktorovi, chalani. Dobre, ja idem ku doktorovi, nech mi doplní HPčka, čaute zatiaľ. Já chci mít zelené. Já prohrabám jako ty popelnice, no. By zjistil jsem, že můžeš spát i na lavičkách prostě, já jsem zahrádku jako umřel na to, že jsem prostě nemohl spát. Čo by sme sa udiali? Musíme sa staviť do toho, že som bezdomovec, čo by som chcel? Ten papier chcem. A tu sú žebráci, idem za nimi, počkaj. Mám polystyren, ukradol som polystyren odtiaľ. Další igelitka. Mám polystyren, kurva. Izolačka. Haraburdi. Nebyl by drobák. Ja už žobrem peniaze aj ty. Tam sa žebrať? Uhni, ja vám ukážem, jak sa žebre, chlapci. Ujdite do piče. Idem do mesta. Po ten roh máš predať šipkami rest. Koupím za to jídlo. Počúvaš rest? A on to čím prehľadáva? Do piče, Iba sa pozrieť do piče. Tak to je kokot. Veď čipkami to prehľadávaj, rest. Ale mi nedal ty prachy, ne? Počkaj, ja neviem, niečo žerem a neviem, či to je do piče, nie je to prepsa náhodou, kurva? Či čo to je? Čo si to žral? Fuj, kurva, neviem, ale v skutočnosti, ty kokot, tu mám niečo do piče. Som tam našiel v trube, kde si hodili, nie to staré už, kurva, či čo? Jaj? Žlté to je nejaké... Igelitka má větší. Hej, můžu vám hodit loot nějaký, protože mám nějaký jako celé lepší věci. Iba tam, jakože mám nějaký igelitka zase. Kino spôsob 350, jelikož som sa rozhodol podporovať mentálne zaostalé ľudí, tak tady niečo máš a polovičku jde Romanec za to, že sa o to stará. Nemáš náhodou link na fighty Drsná Bena? Kúkali sme to, keď dohráme, tak si to tak hodím určite dobre. Dobre, mám Prehral na oni. 80, ja som pohodičke teraz. Prehral Drsná, Dida 350, kámo, pekný večer. SVK posledná 2, tak ešte raz teda, otáznik, tak to pozriem. Tú skurvenú pičovinu, tú radiáciu, či čo to... Pekárstvo som našiel. Zdravíčko, aby si niečo kúpil. Tak sa môžeš šipkami hrabať. Áno, vykupujeme. V tom koši ešte ďalej, tam máš tie oné kolónky, vidíš? Počúvaš? Ti ho predávam lahve. Už je to zarazil po anglicky. On predával sneakersku, kurva. Čo si hovoril ty? Že v koši sa môže ešte hrabať. Počkaj, on predáva akože hambač za 50 českých, čo mu zajebalo. Nie je to nejak veľa, ty kokot. Tak, už som zpátky. Co pak? Kde si, ja chcem, počkaj, vydrž. Ja potrebujem predávač. Mne to vyhodilo, Rád by som si to byl, vykupuje to lahve. Nevadí. Áno, vykupujeme. Kde dám ten los, kurva! Kde mám ísť ten los zaniesť, mi povedzte. Trafika, také stánky. Neviem nájsť trafiku. Kúpim si hamburger. Tu som bol, počúvaj, ja viem, kde je toto, ty kokot. Jebe ti? Aleš, ty kokot, toto nepoznáš do čas Prahy? Čo tu som na 100% bol, ty kokot? Tu kde som? Tu sme boli v také čínskej rešti, keď ti hovorím, to normálne jak u babky starej, keby si došiel do piče. Fuj, ty chápat. Čínská reštika je na každém rohu v Praze, víš o tom? No, že ja viem, ale zrovna v takejto bezdomovskej časti sme boli, ty kokot. Na 100% do piče. To je taky skoro na každém rohu teda, popravde. Fakt ako otrasnec tam bolo jak kokot.
ako hotel dobrý všetko, ale išli sme sa nájsť, že čínska reštika nám bola odporúčená, prišli sme tam a tam normálne ty kokot, staré stoly, drevené stoličky, na záchod som radšej ani nešiel, tam išli normálne trubky, normálne holé trubky, tam bolo vidieť, jak išli proste cez stenu do záchodov, normálne také igilitové staré obrúsy kockaté, ty kokot, také otrasné a s ponkami prichytené na stôl, aby sa nehýbali. Čo ti jebe, no otras, ty kokot. Otras. Prodávač. By the way, Blonix, Kde nájdem zastávárnu, chalani, neviete? Čo je kurva tento den? Čo to kurva znamená? Trafikant. Rád by si niečo koupil. Trafikant? Som u trafikanta, je tu nič. Jestli jsme šli nějaký prodej, to tam můžeš Tento nechce nič predávať, ty kokot. Ja potrebujem kurva toho buzeranta, že vykupuje one. flašky, myslíš, ne? Čo? Musíš, to jsou tady v těch trafikách, vole. To je hned... Čo, hľadám trafiku. Aha, to je okolo idúci. Hej, stoj! Dobrá, to twitchete. Kokot pojebaný, ne v pohode, ja proste nerozdávam. Ešte, že sú lidi na sebe tak hodní. Tak, za minulého režimu bylo líp. Tuhle niekto zabil jedného z nás, ale Jošu, bylo to v novinách, ja ho znal přímo, hrúza. Nasklepané, už mi tlačí čas, ty skurvený kokot pojebaný. Poďa, tam mi dá, dívaj sa. Hej, ty! Stoj! Mě pojebává. Jak mě pojebává? Slečno, nebyl by droba, nezlobte se, nebyl by něco k zakousnutí? Bohužel, já držím dietu. A proč jsem, protože jsem nádherná. Och, to je škoda, umírám hladný, počuj mi prosím. Děkuji, ale líny si musím udržovat. Och, co bych jak líny dal? I za suchý rohlík, nepřišli byste mi na něj? Líny nemusíte. Hej, odpal. Viem, že sa ti páčim, ale ako mám tu teraz debatu s onu. Nemusíte, vieste mi, vím, co je to prázdny žaludek a to bych vám teda nepřál. Vy si tak starostlivý. No ja bych chtěl, aby si taky o mě někdo staral, třeba mi něco věnoval. Škoda, že můj osud nikoho netrápí, nemohli sme mi zejména oblíbený medzi feťáky. Nitrin. Aha, vyžer nejaký cash. Dívajte sa, že je to tu. Mám to, úspěch. Koľko mi dá? 5 korún? To je kurva to, čo si myslí o sebe? Slečno potřebuji pár drob... Počkej. Ty, stoj. Pane, nebyl drobák, bohužel, ako je to slečna. Dobrý den, já jenom, že můžete mi na chvíli věnovat pozornost? Vy jste bezdomovec? Jo, tak trochu, měli byste kačku nazbyt. Bezdomovců v Praslavi nějak ubil poslední dobou. Těžko říct, čím to je. No jo, měl by ten drobák. Někde pod železničním nadjezdem bivakoval v rozbitém karavanu jeden starý bezdomovec. Musí to být mistr bezdomovectví. Zatím ho nic nesklátilo a už přežívá na ulici nejméně tou zimu. Je to hotová legenda. Už můj tata o něm vyprávěl. To jako všecko? 5 koruník. Viděl jste ten nový film od... Počkej, prečo sa tu bavíme o filmoch? Neví to nejaký brigáda. Tož nazdar. Čo to kurva? Ja sa spýtam, či mi o nejakej brigáde, on mi povie, že tož nazdar, to je všetko, ale ide preč, čo mu to jebe? Hej, ty, stoj. Ty, poď sem. Nemám drobné, ty, kurva vyjebaná. Hej, ty. Stoj. Je, a to je hezké, myslíš, že sa hezky usmívam, jo? Kokot, krásne, aj to obočie máš nádherné, do piče. S hovnami vyjebaný. Bych ti oblízal obočie normálne. Zahraj Jula. No? Koko, zarobil som. Počúvaj, čo bolo vonom v trúbe? Kde ste? No ja, počuj, lebo ja som si dal som si cestovinu, na to som si dal to kúra, čo bolo v tej panvici a potom som si na to vylial to, čo bolo v trúbe. No však ja neviem, ale povedz, či sa to tak malo spraviť, alebo nemalo. A čo bolo v tej trúbe, mi povedz. No ale čo je v tej trúbe? To je smota na toto? Že to vypadá jak chleba rozmočený. Ja by som zvedavý bol, kde nájdem zastávárnu, ale takéto pičoviny. Okay, no, jako vyžebral jsem 3 koruny a trvalo mi to asi 20 minut. Tak ale daj mu náhubok psovi, keď chceš preč, lebo on nevidie hore isto. Neviem.
Co se dá tady koupit jako nějak zajímavýho? Protože já vím, že tady je nějaký ten borec, to jsem minule našel, který tě jako umí naučit. Je, a to je hezké, že se tunám, jo? Dobre. Jak by ne, slunce už moc nesvítí, ale díky vám je ulice plná světla. Dejte almužničku a pomínam ešte niečo dalšího, nasadí šibalský úsmiev. Ty kokot. S týmto by som mu poslal hneď do piče, hneď. Tam sme ani nerozmýšľali. No iste, Beruli, že obecne, ticho chlapci, ja práve vyprávam, že vypadá ako orangutan. Že no iste, Beruli, že obecne vypadáte ako orangutan, tak sa usmievate mimořádne hezky. Mám byť milý, alebo pošlem do piče? Budem milý. Ty krávo, ukradl jsem antidepresiva. Ty kodaj, podíl sa, jebe ti? Tvé to prodám, to jsou drogy, že jo? Ja aj na takový galanti, kdyby byli všichni chlapi na ulici. Ako trafil som odrad, dala mi 40 korún tá piča. Ty si totálny kokot. Co vy soudíte, bude nám dneska pršet? Trafte modré chlapci. Fake? Kamarád chytil svrap, to bych sám nechtěl v pravdě. Baboče Fenty, no vám že zrovna jedu od kadeřníka. Od kadeřníka vy ho potřebujete? Vždyť jste krásná tak či tak. To je od vás milé. A od vás by zase byl milý nějaký ten drobáček. Dobre, ideme trafiť modré? Chat, ideme trafiť modré, či pomaly ďalej zájdeme? Fatálny neúspech, ty kokot! Počkaj, ja som ich tu stopol koľko? Pozri sa, ja som ich tu stopol normálne, pozri sa koľko ich je tu, jebe vám. Tento, dívaj sa, tento mladík je môj, dívaj sa na ňo, tento mi dá všetko, čo má. Dobrý den, já bych jenom můžu na to věnovat pozornost. Spěchám do školy, už mi zbývá jen jedna absence a nemí mi promrhat konverzaci s váma. A tak to udělej a pak můžeš něco ukrást. Já jsem teďka ukrást takhle antidepresiva. 50 mi dal tento, zasa modré trafil. 50. Ty si kokotko žebrácky. Jak to děláš? Mám cigaretu. Modré trafíš a dal ti viac, on ti nedá 5 alebo 10 a on ti dá ty kokot fest veľa. Koľko mám peňaz, kde to získam? Kde to pozriem? Mám 39. Dobre, chalani, potrebujem... Dobre, pomôžte do piče, poďte mi predať... Ten ticket za chvíľu nebude platný, kurva, poďte mi ho, ne, kde to je? To máš tady, vole, u trafiky možná, ne? Počkej, já se jdu vohřát, protože je zase zima, vole. A mne je zima, ty kokot. Se umírám na zimu. Idem za vami, lebo vy ste žebráci. Choď do piče, trafil som ho, zežral som hovno zas. Pekne. Tak som do... Igelitka. Kapacita plus 20, to chcem. A hovno som, fuj ty kokot, som nám nebol ruku do toho hovna. Ty si mi ukradol tu onu? Igelitku? No tu igelitku, já jsem ti ji ukradl, už já ji potřebuju. Krabičák som zobral. Dobre, kde je to bistro, či čo hľadáme? Myslíš to pražský bistro, nebo jaký? Piču, hľadám, kde zanesem ten skúrený výherný tiket, chápeš? Tady vole, tady ten výherný. Ukáž, to? Žuvačky som jej ukradol. Trafikant, zdravíčko, rád bych si něco koupil, tu iba niečo na nakúpanie, chápeš? A to ji nemůžeš dát los? Aha, ja som tam mohol kliknúť. Chlapci, tu je akože magazín pro dospělé. Mali by sme zazložiť, chlapci. Mali by sme zazložiť. Žolo, koľko máš peňazí? No poj sem. Volá sa to, že Playguy. 39 korun. Ty kokot. Kolik stojí? Stojí 80. Ale pridá 80 morálky. 80, chlapci. Na tom sa vystriedáme, koľkokrát chceme, chápeš? Do nekonečna, kľudne. Ty kokot. Mapa stojí koľko? 50. Aha, 10 korún som vyhral? Kde to našiel? Však traf... Ty si to kúpil, ten los, ja som ho našiel v koši, ty kokot. Dá sa kúpiť trafiky za 20. Dobre, ja zistím, čo mi chýba, čo potrebujem. Dej si inventář, Ičko, a potom nahoře si tam překlikni na... Budem potrebovať sa nájsť za chvíľku, chlani. Máme niečo nájdenie? Dobre, idem za vami, chlapci. Ja nekam utekám, chlapci.
Počkaj, sa budem hrať na raneného, ti hovorím, tu skočím na zem normálne, na brucho sa tu budem plaziť pred človekom nejakým a vyždoberiem všetko od neho. Kde ste vy, kokot? Ja som niekde... Ja som v piči, kde si, ty kokot. A to ja som taky někde v píči, prostě prohledávám popelnice. Počkaj, idem vykradnúť garáž. Ty kokot, červené kontajnery, dávaj. Čo je dobré? Áno, netreba šperhák, či čo? Ja tu mám červené kontajnery, aspoň myslím, že to je červená. Je to červená či není? Ktoré je červené z týchto dvoch? Hen to vypadá... Asi toto. Aha. Expirovaný chleba, to nechcem. Načatý energy drink. Kedy si plachta. Našiel som sluchátka. Aj zbytek krabicáku. Riskantní kompot. Zbytek mídla. Zápach minus 10, to chcem. Fuj. Čo všetko mám Fuj kurva, zase som chytil to hovno vyjebané. Kurva. Divnej sír. To kto dáva hovno do koša, mi povedz. Kousek To salámu. taky nevím, no. To je to, co jsem akorát říkal. Keď sa by sem tak nechal tam, nie? Počkaj, 4 hovna som po sebe chytil. Potrebujem okamžite Ale mydlo. ti to dáva strašne na piču, to nemôžeš takto rejsť. Ty podľa toho, aký máš level, tak podľa toho máš iba jeden vykričník, dajme tomu, chápeš? Keď sa dáš ičko a tam si dáš tie staty. Ty popelnice do té doby, dokud jakože máš ten počet, kolik máš level těch vykřičníků. Jo, že ty potom jako budeš level upovat v prohledávání popelnic. Já už teďka mám třeba 2 vykřičníky. Ja mám 5. Všetko použijem. Dopijem toto, dám si energy drink. Já se jdu Zbytek krabičáku, všecko. Na zahájit odpočinek. 3 hovna? Chod sa čo? No, víš co? Kde sa môžem osprchovať? Počkaj, kedy zistím, že sa musím vystarať alebo niečo, povedzte mi. Lebo ako necítim sa nejako zle, vieš? Som proste pohodičke. No ty tam budeš mít takový jako ty sračky napravo, budeš tam mít nějaký žlutý značky, podle mě. Musím sa ísť zohrať, chalani, asi mrznem. Kde tu nájdem najbližšie niečo horiace? Jak to funguje? Aha, už vidím. Tak ja som našiel nejaké deluxe kapsáče, aby si mohol... Len není tam ani obrázok normálne na nich, chápeš? Nie, že zhorím. Kde ste vy piči? Vy ste tam, kde sme boli? Na film? Na lavičke? Spím na lavičke, už tě vidím, zastav se, klik. Servus. Ale Kde potřebuji ideme? se ohřát, protože jsem teďka spal v zimě, že jo. Už Tak si poď asi ani sem. jako na sebe nemohl dát, vole. Počkaj, tu nejaký pracujúci človek, idem ho ojebať o peniaze. Počúvaj, chalci, poďme poslať prístrešok, ibe vám. Chalani, poďme spraviť prístrešok. Jak nevíš, Ukradil ako? som mu Já plachtu. umrznu, kurva, já umírám do píči, potřebuji popelnici, aby se ohřál. Počkej, tam něco... Tam není, ale poď. To chcem. Musíme ísť späť. Kudy, běžím. Do piče. Musíme ísť tam, kde sme sa narodili. Rest. Who is my sub? I just... Rest, kde si? Počkaj. 2, 3, 1. Ty kokot, chlapci. Som si vytvoril kurva oblek jak blázen. Ti jebe. Chlapci, ja mám tak veľa vecí do zastávárny, len proste musím nájsť policajtov skurvených. Počkaj, noc. Počkaj, koľko mám spánku? Tvé žolík, kam mě vedeš, kurva, do té doby umřu, už mám pod polovinu životu. Žol. Veď poď do piče sem. Kde si? Já tam běžím za tebou, vole, ale... Aleš. Tu som. Kde beží za mnou? Dobrý, běžím. Poď. Ja tam jevnem mačky, mám 2 mŕtve, tak ty ich tam najebem, dobre? Čiže poznáte niekto kurkumu? Dajte niekto na kurkume?
Chalani, varíte niekto na kurkume? Aleš, smrdím poznáš jako ryba, kurkumu? vole. Tady mám žlutou značku, že smrdím jako ryba. Co s tím? Smrdíš jako ryba? No? No musíš si dať mydlo. Či to som hovno jak si ďalšie. našiel. Mám 2 mídla. A mám jedny... Aleš, pozri sa na mňa, jak vypadám. No? Ukáž? Kde si? Kde si? On tu není. Stojím pre tebou, jebe ti. My jsme tam, kde jsme se spolu... Čiže ja som ťa stretol v meste teraz, jebe ti. To sme neboli my. Tak to tu ešte niekto je? Ako, no Aleš sa tu volá týpek vedľa mňa. Tiebe, ale je pri mne a ohrievame sa pri súde. Do piče skurvenej. To som na... Takzvaně se teplíme trošičku, no, s žolikem. Nekvenku jsou 3 stupně, vole, co chceš, jako? Čiže tu behám, ako ja sa potrebujem vyspať, chalani. Čo mám spraviť? Krabicák a vohýnek. Aha, Musíš ísť na lavičku sa vyspať, ale on ti to veľmi mraz zobere, čiže keď nájdeš kartón, si musíš vyrobiť, keď si dáš, dívaj sa, ičko rest, y, hej. Počúvaš? No. A hore máš tie nožnice. Crafting, tak tam máš kartónová podestilka, ty kokot. Vidíš to? počkaj. Já tady mám jenom bandáž, mám tady úkryt a pak tady mám dobrůdku nějakou. Kde to vidíš, Žolo? Předměty hore si predaje. Ta kurkuma je... Nějaký tekirův. Čiže ten koreň je, A pak tady mám úplně prázdný místo. ale Koupil nějaký už ty? keď to proste spravíš na smotanie s kurkumou, tak je to sladké. Úplne nezvyk. Že tady nemůžu stavět nic, teda popravdě. Počkej, tady ještě zapálím. No, zapálím to tady. Chlapci, chcel by som vás nájsť, ale to sa nedá. Som v nejakom parku vyjebanom. Jak ďaleko som od vás, keď som v parku? Musíš nájsť stanicu. A keď sa, na ňu pred ňu postavíš, tak napravo. Za Počkaj, stanicou máš dole schody, tak tam príď sme. teraz som našiel bugnutého žolíka, takže idem... Ukáž? Mňa? Hej. Ja môžem dúfať, že si išiel tajto nejako. Mrznem. Dobre, ale že ideme stavať. Zavřeno, sem tam ísť, nedá sa. Potrebujem oheň, lebo zdochnem. Jak to Zdochýňam, otočím? chalani, zdochýňam. To si musel našít nějaký, jako nějaký... Zdochýňam! Chalani, asi som už niekde pri vás. Boli ma z toho hlava z tej hry vyjebanej. Prosím, mám kilo. Respadlo ti to, ale piču mi to padlo, jebe vám na hlavu. Nič mi nepadlo. Tak v těch popelnicích prostě kdo tam háže ty hovna, vysvětlete mi to prostě. Však psíčkári do piče. Ja hlavne musím nájsť niečo, kde sa môžem ohriať, ty Ale kokot. psíčkary mají své vlastní odpadkový koše, že jo, na hovna. Jsou specifický odpadkový koše na hovna, že jo. Ja zdochnem na 100%, ja nemôžem nájsť zónu. A to mi je ako nikto nesvietí, žiadne lampy, nič, tu je proste navždy tma v tej Prahe, či čo? Došla elektřina, no, prostě. Tyjo, tak ten môj kokot je taký hladný, chlapci. Aleš. Jsem teďka sežral asi 5 hoven, takže jsem retard, že jo, prostě. Ty si nie, že retardol, to skôr si taký labužník trošku, vieš? Parochničky na prstoch a to vykusuješ zubami potom. Kde som v piči, ukáž? Zvané pochutiny, že jo. Ok, co jsem dostal? Chlapci, Bunda! Sportovní bunda, která nesmrdí. Plus 5 mráz. ty kokot. Ty kokot, dávaj. Mám posledný šperák. OK, Moje, vole, to je moje. chlapci, Kurva, okamžite ma poďte Už nájsť. si našel Okamžite ma poďte nájsť, ty kokot. Hneď ale. Triggered powered. Ale počkej, za chviličku. A tady ještě tady máme libovou... Ty si zase ty popelnici, slabko kterou poverec. prostě Však Oj, si kde si? kokot, ja neviem, kde som do piče. Tak poď do parku.
tam som bol ako pred pol hodinou, fakt neviem, kedy som sa tam dostal. Našel jsem obyvákovou lampu, hej, to si postavíme, jaký barák? Ty Si kokot. našiel? Chlapci, ja mám dve deky modré. Veľké a koľko to majú 5x5 metra, mám deky dve modré. Ti jebe? Smrdím. Chce sa mi spať, počkaj. Musím sa ísť vyspať. Rest, já tě za chvíličku najdu. Čakám vás pri nejakej lampe. Tak ty vole. Dík. Dík za info. Neviem ako, čo mám povedať. Dobre, ideme čo nájsť, čo by ste mohli poznať, dobre? V Prahe. Stanicu, keď nájdeš, tak pohodička. Najdi metro, vole. Najdi metro a řekni na jaký si zastávce. Co doběhnu. Metro? Je to metro v tejto hre skurvenej, či není? Nie, veti. Dobre, ja spím. Ja zomieram. Za 5 sekúnd som mŕtvy. Som pri nejakých obchodiákoch. Kakandibuka. Počkaj. Kakandibuka? Skladové výrobní kancelářské. Telefónní číslo tu je normálne, ty kokot. Počkaj, tu sú nejaké... Hej, já jsem se sežral seminar do hoven, já se dovolil řád. Počkej, pojdu za tebou. Jak sa vyčistíš od hovien? Od hovien? Ako máš hovno tam? Som strašne hladný. Musíš sa ísť vysrať na benzínku. No, musíš se jít vysrat prostě, no. To fakt sa musíš vystrať? No, musíš sa ísť vysrať na benzínku za 20 korún. To je kurý. Keď pochytáš hovna, tak sa musíš vystrať, hej? Ja aj tak myslíš? Tak no. Pochytať? No pochytať si bere život a dáva ti viac tú pičovinu, tú radioaktivitu. No. Ale život proste u doktora buď, alebo si spravíš bandáž. Teď zažeru všechno, Twitche, dám si. Nemôžeš spať, ty si takto promozli, drž piču. Dobre, Rez, vieš, kde je už stanica? Hlavní nádraží? Práve sa Tam, ohriebam. kde jsme se spolnili, že jo? Praslav hlavní nádraží. Rest, dostaneš se tam, kam jsme se spolnili? Jebe ti. Aleš, musím sa aj zohriať, lebo som Čas spal. vyberá všetko rovnako. Jak chceš, aby som sa niekam dostal, tu vyberá v tejto hre všetko rovnako. To si videl tie dvojkolové budem textúry, nájsť, som sa však zohrial. toto je vidno, že to je česká hra, ty kokos, a pozri, čo ti to jebe, však tu je normálne všetko rovnaké, ty kokot. Dve farby má tá hra vyjebaná. Dvojfarebná hra skurvená. Som kde si v piči na prechode, ty kokot. Pri stánku je tu... Počkaj? Našiel som nejakú... Saska. Dobre, Počkaj. tam buď za 5 minút som... Zdravíčko, nedal by ste mi drobák? Sakra, nevidím. Jo, Zatím pro tebe nic zajímavého nemám. A čo som keď No, jemu to padlo už dávno, on hral solo. Preto nenajdeme. Choď do piče, to mi Jo, nehovor. takhle. No tak to musíš se lognout zpátky na ten žolikov server, že? Choď mi do piče, to mi No, nehovor, ako. To mi nebude padať. A to budeš mať uložené, tuším. Ale však jebe ti, ja tu normálne sa s ním vyprávam s ľuďmi. Ale jo, môžeme si zakousnúť do svého ocasu, haha. Počka, to mielo byť akože nejak vtipné? Či nejaké Ja personálne nemám rez, morálku, jak sa jak dá? získa morálku, Aleš. No tak akože do ocasu, chápete, ne? Haha. Nechápu, pozri, že měl by si spíš drobák, bych si koupil tady třeba bagetu. Ty piča, rignutá, to čo bolo? Ale taky mám šit morálku, no. Taky to mám hodnost na hovno. Čartovaná skurvená. Koľko mám jedla? Kúpiť si hamburger. Mluviť. Najebaný som jako kot. Jako popravdě, to Haramburdí, mi tady píše, Haramburdí, mi píše, že to prostě můžu prodat za 20 goldů, jo. Ale podle mě, já nevím, kde to prodat jako to Haramburdí, víš? Žolik? Náhodou. To chcem práve nájsť, to sa, že policajt... Opáči sa kúpiť tú mapu, mám ju kúpiť tú kurvu? To nekupuj, to je asi zbytečný, ne? To je 50 goldů, to je... Mapu, ja mám mapu. No vidíš, tam viem, kde potom viem nájsť rýchlo doktora, vieš. Ale bacha hoši, mám fucking lepidlo, takže když bychom chtěli jako pofetovat něco, tak můžem, mám lepidlo. Však ako na to čakám celý čas, ale ako... Môžeme fetovať? Ja vás sem niekde stretnú do piče. Ja neviem, ak vás mám nájsť, když sa mám odpojiť alebo nie. Mám to real grunči, čo? Odpoj se. Ako zistím, že či tu je? Není tu nejaký, on mi počkaj. Odpoj se normálně, odpoj se a logni se Žolikovi znova na ten sklad. Som zvedavý, že to bude mať, alebo neviem. Mal by mať všetko, no.
Že to je jakoby Pekařství, server-based, to je dávaj jako se. Už som mal všetko, takže ako, jak poviem moc znovu, tak vás zajebím. Tento čo si bude mať na 100%. Jak ho ukradnem toho žebráka skurveného? Dneska policie! No stoj! Dobrý den, jistě. Prosím vás, pane strážníku, je možnost tady někde vy to? Nevíte, kde popelnice jsou v okolí nejlepší? Rád bych navštívil oficiální charitu, ale nemůžu nikde najít. Oficiální charitu? Momentálně myslím, že taková ani není. Hledal byste marně. Nemám tušení, pana. Aha, díky. Ještě něco byste rád věděl? Rád bych navštívil... Nie? Hej! To je někdo z vás? Či to je... Nevíte, které popelnice jsou v okolí nejlepší? Já mám rád takový ty červené kontejnery a hodně se do toho vleze. Dá se tam Ja som starateľ. promočený, skurvený, poďme sa Pane objať. strážníku, ja napríklad u benzinovej pumpy poblíž hlavného nádraží soberej na WC. Mi do piča zaplatiť tý skurvený kokot policajský. Koho náňa? Hej, vykupuje flašky jen tak kurva. Koho náňa? Táto hra je budúcnosť streamerov. Já jsem taky zmoklý jako svině. Tu policajt šprintuje. On náňa. Dobre, ja sa hrajem. Ja teda musím poď sem, pomôcť. ale Běžím. Počkaj, ja mu ho stopnem, on má odmeň. Strašně zase. Strašně smrdím. smrdíš a ja na 56%, kurva. Co bude Srát sa mi 50? A ti řeknu kolik. Ty kokos skurvený, to bolo čo... Dobré. Jsem myslel, že to je hůř. Smrdím viac, poď ku mne. Dejte si okol, jo, dneska večer jdu do vinného klubu degustovat vzácné ročníky a nechci si zkazit čich tím vaším pachem. To je výborný, já se od střední učím, jak dělat obchod a tvrdě si vydělávat peníze. A vy si myslíte, že jenom tak přijdete a něco dostanete? Zkouším to, no taky jsem to musel dlouho trénovat. Ako ja mám 24 sekundových lepidel. Alež musíme 100% nájsť za stálárnu skurvenú. No to musíme, že jo, prostě nějaký železo tam prostě prodat, že jo. Počkaj, ja sa nemusím to hlasne. Prostě dobrý homelessácký prachy, že jo. Povedz niečo, Aleš? Žebrá každý chudák, že jo, prostě, ale prostě Pojebané krát železo hovno. a prodávat ho. To je tam, kde Ja smrdím jak hovno vyjebané, chápeš, chodiace so mnou sa už nevyprávajú ľudia, ty kokot. To si môžeš v obchode, no. Musíš si v obchode kúpiť, ale Čo? Si mýdlo. mydlo. Nebo v popelnicích můžeš najít mýdlo třeba. No. Prší na mňa. Poďme ma nájsť. Idem to schovať, to nebude pršať. Tu kto v tomto koši hľadá so mnou? Já s tebou hledám, vole. Jebe ti, veď mi to bereš te veci. Antidepresiva, drogy, nice. Já si Mám myslím, že si nemůžeme- 16% Ale jedla, chlapci, tak ti treba. 16%. Ne, to si ty, ne, to byl Rest, co vlezl do toho hovna, ne? To nejsem já. To si, jebe ti, ty si tam, veď ty si modrý. No, tak ty si vlezl, ne, já jsem oranžový, vole. Čo si zajebal? Čo si Ja kurva som zajebal? oranžový, ty retard. Já jsem oranžový, ty kokot. No tak ty, my to máme opačne, chápeš? Ako ty to máš takisto, chápeš? Mýdlo, fuck yes. Chlapci, zomieram. Zomieram! Lebo mi prší! Som chorý. Kde seš, vole? Neviem, proste. Žolik, tady je... Schovával som sa pod strechou, kde neprší, ale pršalo tam. Pojď sem, počkej. Tady je když tak doprava a tady za tím. Kde mám ísť? Počkaj, ja sa musím zase prší, kurva, nemôžem sa tu hrieť, musím sa ísť ohrieť. On ti to dosť bere života potom, vieš? Tak si naserval, jsem ti zapálil oheň, vole. Že teraz si u doktora Rest. Máš tam doktora. Kde? Počkaj, pozriem sa, stoj na streame. Pozriem sa, kde presne si. No pohni sa. Nejak, niekde. Máš už mapu, či nemáš mapu? Nemám, že som mu nekúpil, Aleš povedal, že to má mať v piči. Počkaj, stoj. No a teraz choď hore. Tým mostom. Čiže to je, hej. A tu na naľavo. Doktor krásny, mám ho. Máš ho? Nej. S delayom jak kokos. No a on tam, môže sa o neho priečiť. Kto tu priložil? Alež ty v skrini za...
Vieš čo, Alus, že on mi dal ako peniaze a vyjebal sa na mňa. Nepomohol mi. Musíš sa dať ešte vyliečiť. No, Musíš tak- štiknúť, že koľko. Bávi liečil ťa podľa mňa ísť. Nie, nevyliečil. Žolik, vidíš tu lampu? Žolik, vidíš tu lampu? Kokot pojebaný. Nikto nechce Neviem, pomôcť ako- bezdomovcovi do piče, chlapci. Tí ľudia sú tak nice. skurvení. Si tam jebol Mám lampu? Vybavujú nám tady náš homeless zbyteček, že jo? Máme Ja už som spravil oné. Videl si? Ja už som spravil oné. skříň? Idem za vami, Túto chlapci, skriňu idem vás a nájsť. ešte som spravil to. Chlapci, pripravte lieky, A ty pičoviny, vidíš idem aj vás ten plot nájsť. skurvený? Ten zelený? Zelený plot? Já ho vidím zeleně ten plot teda. Úplně No, zelený. Ja ho vidím úplne oranžový. Dobrý den, Vespolek, dobrý den, kde si tu berete, vypadnete odtud? A hlavně tím plotem můžu projít. Jo, už jsem na cestě a nemáte náhodou něco nazbít? Já jsem z inspekce, takže bacha na věc a hezky mi to tu celé ukážte. Kokot. Venku je strašná klemra. Nemohl bych se tu jen na chvíli ohrát, pak jde o život. Poviem mu, že ja som z inspekce. Aha! On ma pustil do počúvaj. Týpka som proste vyrušil v robote a som mu povedal, že kokonom by povedal, že mám ísť do piče, vieš? A ja som mu zajebal, že čo ti to zajebalo? Čak, ja som z inspekce, že všetko mi tu ukáž, čo tu máš, vieš? A idem ukradnúť, čo si teraz práve. Mámo, Kokot, Co vyhodil už jsem tu bundu do komik píče, země hol omylem. asi Ta je nebude. zabagovaná, nejde mi vypnout v inventář. skutku, odejít. Píči! Čo sa stalo? Aleš. Slabý Aleš proste. Zabagovala hra, musím... Zás mi treba spať, kurva. Čo si povedal, že si zabogovala hra? Jo, a omylem jsem si vyhodil skurvenej, vole... Vieš čo ako lepšie? Ja som sa prepadol po textu a zmenil som si nohy. Počkajte. Google, vydrž, Môžem si kúpiť kondom. Už ťa mám. Počujem, Google. Cigareta ti dá plus? Čieve. Musím nájsť policajtov, vedieť... Počkaj, vlastne musím sa ísť. Ja ti pomôžem, Google, chceš? No poď. Tak, no poď. Ty si fakt. No poď, poď. No poď. Dobrý den, já to mám furt zabagovaný, že? Já jsem si to resetnul, vypnul, zapnul, vole, a jsem furt zpátky zabagovaný, jak jsem byl předtím. Tak. No, si môžeš láškať, kamuško, dobré? Rest, kde si piči? Tak to si sa rozjebal. Rest. Ježiš. No a láškaj. Segra volá s Googlom, ja som s ním bol včera vonku behať. Chat. Je u té hry napsaný, že je to verze 0. A Segra bola dneska ráno s ním behať. No a on má svalovicu normálne ako úplne rozjebaný. Google, čo robíš? Google, nechaj si nožičku. A tak mu dala normálne Panadol alebo niečo, lebo chudák nemôže ani chodiť, že má svalovicu. Smrť mi ako kokot. Rest, čo robí? Zomieram, ty koko, čo si myslíš, do piču ma predpadol po textúru, do piče, kam si? Tak ale pôjdeš iba oznať, nebudeš mať veci, ale levely máš XP všetko. Ne? Nebudem mať iba veci, tak počkaj, ja mi vyhodím niekde, poďte sem, nedá sa to vyhodiť nejako? To musí ísť. Jak sa prepadol do textúry, to sa mi ešte nestalo. Za tým, protože mi sa nemám, ale čo som si klidne vrať, je liace spojebaná hra. Tak je to prostě alfa, no. Secret room. Počúvaj to, ako, jak to, na to som mohol ako dať, ne, 16 € mi povedz. Tu sme mohli my spraviť nejakú hru takúto však. By bola lepšia. Zomrel som pri smediaku. Dobre. To čo? Ja som padol pri smediaku a ožil som zas. No, tak dobrý, už jsem zpátky, už mi to funguje, ale ztratil jsem bundu prostě. Si dám drogy, vole, to mi pomůže. Mydlo. Všetkého chcem. Musím ísť znovu novú postavičku, musím počkať, idem sa zabiť.
Ja som tu z toho vien chytil. Treba mi srať. OK. Respawn znovu, poďme. Hlavne si, že si říkal, že ide ACS hry. Neviem, kde je Čo je zastávárna, chat. Že už nikdy Prosím, nekúpim. kde je zastávárna. Zisti, kde je zastávárna, kurva. Chlapci, som asi u vás, kde tu budujete, že to píčový, že tu nič není, som pri tom aute na začiatku. Počkej, teďka vlezu z toho baráku na začátku úplně. Nebo jako tam, kde jsme se spolnili. Kde seš rest? Dole, pri aute. Jako úplně dole? Na spawnu? Hej. Prečo sa nemôžem u nej vysrať? U tejto piči. Jak vás teraz nenájdem, chlapci, tak to automaticky vypínam. Jak by sa by to zbuglo alebo niečo. Chill. Ještě vidím. Rest, halo? Halo, kde si, ukáž? Tady vole. A? Ale smrdím jako svině, smrdím jako ryba prostě no. Fuj, je, Mám takový pocit, že dá dobre, se čo tu stávat budujeme, koupit, ukáž. jo? Ukáž, čo budujeme. No nevím, já mám 91 korun, můžeme si koupit, ale jako... Já mám- Počkej, podívej se, jo. Ja mám 129 peňazí. Žolo, ta lampa zmizela, oni nám ukradli lampu, Žolo. Co Kdo? ti jebe? No ukáž mi, čo si tu postavili za ten čas, čo som tu Ne, nebol. si přesunu. Dobrý, krásná lampa. Kde je lampa? Co jsi říkal? Co jsi říkal, rest? Kde je lampa? Tady, vole, ty nevidíš? Tady přede mnou, teďka je lampa přede mnou, ty nevidíš? Ty koko, no, čo ti jebe, to máš odkal? No, jsem našel v popelnici, že jo? Choj Nejde, do vole. piče, to fakt? A môžeš zasvietiť? Jasný. Jako úplně mega pecka, že jo? Zasvieť ju, Aleš. No to nevím, jestli funguje, dáme elektřinu zase, víš co, zase chill. Do Musíme piče najít naťahni svíčky, nejaký dáme kábel svíčky. alebo niečo. Nemôžem sa vysrať u nej, u tej kurvy. Čo mám? Počkaj, mám ďalší los, idem vyhrať, vydržte. To jestli vyhraješ znovu, tak se nesedu, vole. Prejebe 100%. Jedna, 2, 10, 33, 15, A by 44. the way, ty popelnice se refreshujou vždycky. Vyhrál som, chlapci. Vole, 20 korun, ale iba. Koľko? Iba 20. kolko? 20. Jsi skoupil los, vole. Nie, to som našiel. Som na respawnu a mal som los pri sebe nejaký. Aha. Počuj, ja to musím reštartnúť, to vás kikne? Nebudeš nič No, reštartovať. možná, no, nás to... Jebe ti nereštartuj nič. Kde kam si išiel, Aleš? Musím, mňa sa to buglo, chápeš? Jsem šel nahoru tady, tady rest. Když jsem vyšel Ale z toho- ja to musím reštartnúť 100%. Tak skús, no, poj. Zkus, asi nás to kikne, tak... Začni stavět. Lebo mne úplne sa hra bugla, vieš? Mne to Tady je rest, zamrzlo. vole, tady pojď se podívej. Tady jsem, otoč se, 180 stupňů. Tady, vole. Vybírám si popelnice, že jo, chutný. Kiklo vás to? Hej, kiklo. Dobre, zakladám. Seky, zdík, zapojíme sa z Resub, ďakujem. Dík, bro. No, napojte sa na mňa. A policaj, no vidíš, hneď je tu ten kok. Nemá čas, aha, lebo smrdím do piče. Ještě vidím. Bože, no. No, že budete mať tie veci. Čo bújel? Ty by si chcel Moc papať? smrdím, ale vždy nájdem do piči nejaké... Ty by si chcel papať? Taky si smrdím. A ten smrd jde pomalu dolů. Neviem, či mám dať papať, kamošku. Tam nie je nič zdravé pre teba. Môj ide absolútne, že hore. Ja by som to nejedol, keby som nie je hladný. Jo, my taky, no, protože my jsme děláty. Jako můžeš se slíknout a potom pro mě jdeš na zimu zase. Počkej, jdem se zahřát. Rest, není ti zima náhodou? Na polke to mám, ten bar. Už vidím tu lampu. Pojď se zahřát, no. Pojď se zahřát. Dám už jet? Dám Googlovi? No poď, ale to pikantné, kamošku, dobre? Tak sa nepolakajú potom, keď náhodou. Keď to preblávne. Jo, party noob, dík za sabinče, nejaké feels good man do čitu, ak sa dá pre nového saba. Ďakujem, dík za po streamu. Pekný podvečer, kamoško.
Čo kúkaš, Aleš, čo chceš pusu do mňa, či čo? Cože? Čo sa na mňa pozeráš do píče, sa ti páčim, či čo? Ty vole, já nevím, hledám, jestli nemáš taky krabicák, že jo, třeba. Počkej, Si šernu? mám tu haraburdi a mám tu jednu vratnú láhev, ty kokot. Poďme sa niečo postaviť do píče. Čo tu môžeme postaviť do píče, ukáž mi to. Zobraziť seznam objektu. Alkohol žádnej, tady není ve vratní láhvi, to už je všechno vypitý, kurva. Počkej, nemáme dobre, idem dať teba uhni. Počkaj, ma povie niečo o one. Dá sa to aj nejako vypracovať z bezďaka normálne, že máš robotu alebo niečo, alebo furt si bezdomovec vyjebaný. Tu som našiel nejakého typka, čo ťa naučí veci. Kde to je? Uhni, Ty ale... kokot, zbytek whisky plus krabicák, no tak to je jiná peska. Hneď som jebol do hovna, ty skurvenec! A taky. Hej, ty už krvácím z hoven. Já normálně krvácím z hoven. Já jsem šmátnul na hovno a krvácím. What the fuck? Ti HPčka uberá hovno. Tu máš ako keby si ho zedol. Ty vole, já... Neviem to ani otvárať. Jako fakt, Vy tam když si si whisky vůbec jdeš. tak, že jdeš hovna, jo? Nebo... Jako, Teplo plus 5, to si nechám. Spánek plus 5, ok, poďme. Hej, Žolík, kde najdu Tu je červená ona, poď sem, ale tu je červený kontajner. Kurva! Proběhnem. Já potřebuji, počkej, nejlepší věci jsou tady. Tady jsem našel tu lampu. Kde? Našel jsem tady tu bundu. V tejto? Tady z toho kontejneru. Čo potrebujeme? Budeme potrebovať hřebíky alebo niečo? Hřebíky Chlapci, zoberiem. našiel som gauč do bytu. Ale kober. Nice! Fuck, fatální neúspěch, hovno. Kurva. Čekaj, Starý textil? Něco dostat. OK. Našel jsem šatník. Choď do piče, fakt? Nádhera, šatník jsem našel. Ty vole, mi bereme míst. Tak krásný bejt. Druhý gauč som našiel. Ještě telku, aspoň úplně nebudu. Kokot. Hej, jsem se skácal na zem. Rest, vidíš mě? Počkaj. Pozor, ticho, ticho. Dýchání z úst, vole, prosím. Piče, toľko! Ležím na zemi. Ukáž? Dobrý. Stávaj do piče, ti to jebe. Počkaj, jak sa očistím od obier, mi povedzte. Mídlo. Krvácam. 4 hovná som chytil, to mám piči tento bedňu pojebanú, idem sem. Bad news? Tak. Nedojezený Najdu kebab. toho doktora, potřebuji najít Bude doktora. som ja. Prečo mi nedalo výkričník? Zás mi to nedalo výkričník, ako jebe ti. Já si myslím, že on se totiž někdy vojebe, když tam jakoby prohrávává 2 na 1, že jak jsem tam prohrávával. Pekne no, tak ty si bol teraz vedľa mňa, či čo? 4 hovná som chytil zás. A dám si kolu si najbem a zoberiem si kebab. Kurva, Poď, máš mapu. nemám mapu, můžu si koupit mapu. Ale to idem za tebou. Kokot, počkej. Dej za mnou? Rest? Nebo co? No neviem, zase tu vidím behať na jednom mieste, zase to asi padlo. No tak to já jsem už v prdeli, popravdě. Už nejsem na tom jednom místě. Čo ti jebe, tak to mi až na piču. Fáraní -2. Ty kokot. Ok, mám mapu, Žolík, tam teď. Ako je Žižkov? Zase mi to padlo, čo je vážne. Asi tak 3 cm. Príď sem, Král, čakám ťa tu. to v té době umřu, no, tak já to zkusím. Jak ti ten modrý, povedzte mi, kedy to mám stlačiť, kedy? Čo ti jebe? To sa nedá stihnúť, ty kokot. Ja moc smrdím, chlapci. Já umřu, vole, protože mi je zima, ještě jsem nemocný. Snickerska. Hej, a vezme mě ten, když smrdím jako prase, ten doktor. Jo. To jsou nějaký dveře, nebo to je prostě panáček, prostě bílej? Nie, to sú dvere, červené. Červený, okay. A už je leto, alebo niečo, už to je do stupňov, ty kokot, svieti tu pekne. Ty kokot. 7 stupňů, vole. Koko, teď je zima jako svině. The fuck? Počkej, tady se dá... Počkaj, mňa to nebaví hlavne, keď tu som sám v tomto svete skurvenom, vieš? To je ako halus. Našiel som jednu.
Prodávač, no ukáž, čo máš. Zdravíčko, aby si něco koupil, vykupuj za láhve. No už si tu? Jedna, Tak druhá, sa relogni tretia, sa normálne zas. odejít. Napoj sa na mňa. Čo by som si chcel kúpiť odtiaľto? Ukáž, by som mohol niečo predať. Toto by som musel dať, to sa nedá. Mám antibiotika, ty kokot. Našel som antibiotika, ty kokot, jebe ti? Fakt? Hej. No já tady umřu, já nemůžu to doktora prostě, ho nemůžu najít. Čo si kúpime čet z tohto? Asi na tom Žižkové, hore nad Z. Mám 164 peňazí. Jsem přímo nad tím zetkem. Červené dvere a A jak lahví? ideš hore, takou pičovinkou. A tu, Tady sem. seš, tady seš, ukaž mi to, ukaž mi to. Tu. Kokot, nice. Sem tu mapu? Jeden život mám, zachránil jsem mi život. Pak keby sa skapali, by som sa svial. No, nech ťa ušetrí. Kúpil som mapu. Čo to kúpim jeden tiket, dívajte sa. Kúpil som jeden tiket, ideme na to, ste pripravení? Ste pripravení, chat? Ste pripravení? Našiel som bundu. 14, 44, 11, poďme. Jako svině, víš? Tu neviem kde. Nič. Ty kokot pojebaný. Víš, čo musím spraviť? Zpět Já jsem minule, když jsem to začít hrál, rok jsem připojit. našel nějakého jakoby budku, kde byl mistr Bezďák. A... Hej, to viem kde je. Teraz som to našiel. No. Ten říkal, že tě může prostě naučit nějaký Open další. bezďácký skilly. Kokoti. Kokoti, vyjebaný. Pekárstvo? Našiel som bundu, ktorá mi dá plus 6 mrazu, ale minus 4 obrana a minus 8 charizma mi dá do piča. A čo mi je karafia do piča? 27, 38 alebo 3, poďme. Čiže to musí byť výhra a kokot. 28? To je 38! Mňa odjebe! Když jeden prohrabe tu popelnici. 47, potom 44, 19, 5, a ty pak můžeš jít. 41, 8, 29, Tak poď toto za 48. mňa lutovať, to je jeba. No, to je jeba, počkej, tak jo, tak já vždycky, ale ne, když to dáme najednou. Počúvaj, chlapci, vieš si predstaviť, že som otvoril teraz normálne ten skrúnený tiket a je tam, že 380 korún českých, ty kokot? Ty si... To jdi do píče, ale. Ako, ale vieš, halus, že som zasekol o jedno číselko, takže to není moje? Ty kokot pojebaný. Čo teba musím otvoriť ďalší, to ti hovorím, ja to previem všetko, čo máme, to mám piči. Jsem měl trochu smůlu teda, no, teďka nevadí. Zase je tma. Já hlavně za chvíličku umřu, mám takový pocit, ale nemám náladu, smrdím. 15, 11, 1, výhra. 11 máme 10 korún? Druhý 10 korún? $20 korún. Koho stál? 20? Sa mi vrátilo, môžeme ísť odznovu, čo? Zamčeno. Hej! Google nemôže mať len takú svalovicu, prosím, to mi nehovor. Chudák. On stojí 50? Robíš si piču? Takže počúvaj to... Žilo, kam jsou dvě? Tu som. Čo si mi tu spravil? Samé hovna tu boli do piči skurvenej, ale zajebem ti. Sorry. To už se omlouvám, kde jsi ale? Za tebou, jebe ti. Tak pojď někam pořád, mě zima, vole. A neviem kde. Tak jdu za tebou, ty tady znáš líp, vole. Už si Já? tady na Žižkově bydlel. Koukám. Kurva. Idem vás nájsť schovaní. Víš, kde je doktor, tak musíš znát ty popelnice, ne? Nemôžem nájsť baterku alebo niečo, ty kokot?
Vyjebol si do hovna, tak ti treba, ale... Jak vás nájdem, ty kokot zas? Mapa, ukáž? Kde je tá mapa? Hlavní nádraží a kde? Ten domeček, čo tu je ukázaný na mape? Tak poďme na hlavní hadráži, poďme na stretnutie na hlavní hadráži. Ja už som tu asi. Ja som hlavní nádraží Čekaj tam, to dobehnem. a pri tom domečeku. No. Počkaj, kontajner. Mám zastavárnu. Špejhlíky, whisky, Tu je zastavárna, kde si Aleš. riskantní kompot, načatý energy drink chcem, Počkej, já jsem tady, vole, u tebe. karafiat chcem, to bude dobré horeť, Tady? No tu, kde si Zbytek mala byť krabičáku. zastavárna. elektrodílce chcem, Nevidím, ale já... vlšen obrovský, chcem. Toto asi. Mám, našel som zapach minus 10, chlapci. To je zamčeno, tak možná přes den, možná přes den musím. No. Asi podle mě Dobre, už je- poďme tam do piče rýchlo na toto, poďme sa No, já zohrieť. se potřebuji bořát, už mám se vole 5 životů, jako. A. Dobre, chod sa ohriať, ja potrebujem sa ísť vyspať. Piče. Dobře, no. Doufám, že najdu někde, kde se dá možná. Čak tu na Jeden kde som zápach, ja, ty to ale pičmi, kde to je? poď sem. Ukáž mi, to je ktoré? Toto? A? Tu a dole, tam Útok, rovno. obrana, mráz, pomažení, otrava, Já se jako imunita. nemůžu vysrat na zem, když potřebuju srát? Dám si Nie, jedlo. musíš zaplatiť 20 korun. Morálka plus teplo, to si dám. Proč se nemůžu vysrat na zem? Krábiček, morálka plus Kurva. teplo, to si dám Já bych tiež. bezďák, tak normálně sedu na zem. A Spánku. prostě vezmu si nějaký listy a tím si Dám ucím si prdeli. kúsok. Vážne? Ten gauč, čo si Jasný. našiel, by mal regenerovať HPčka. Zapach minus 10 som dal. Tak to tam hoď, To sa dá. Nebudem No, úplne, že smradlavec počkaj. pojebaný. Nebo do hrníčku jako Grinch. O, chlapci, ináč mrznem. Môžete prísť pri Tenony, hlavnú stanicu? Som na nádraží. Ale No já a jsem teďka choď na tam. Rest. Vidíš, že spím na tej lavičke? Ticho? Ja tu vidím niečo tu horí. No, já Zapadil tady- tu niekto niečo? Já jsem tady, jakoby na spavnu jsem tady rozpálil lesník. Aleš, podri sa na seba hore, vidíš, jak skáčem? Vidím tě. Jak skočím dole? Neskočíš, vole, tady vole, pojď tady do toho, jako podlezu. Počkej, já zde budu. Do podlezu, kurva. Čo si Tady uderený? podlez, vole. Víte ten podlez, z kterého jsme vyšli, kurva! A dosť si ma tam pamätať, ty kokot pojebaný, jak tam Piči, skočím? Tady, Aha. tady! Rest. Chlapci, ja som z malého mesta, ja nemáme takéto pičoviny pojebané tunely, ty kokot a bludiská do piče v meste, jebe vám. Ten Som podlez, z dediny, ty vole, kokot. co do píči. Počkej si, Boj, chlap- to jsem chlapci. budu pořád, vole, aspoň. Uj, do piče, to je moje, sudak. To je náš súd, pustite ma tam. Mám nějaký zbytek whisky, jestli chceš. Mám 3 zbytky whisky. A nevím, Ja mám ako... Ja som mal 200 goldu a peňazí a mám 69, lebo som akože hazardoval trošku a nič, no. Čo ti poviem ako. Gamba. Vole, gambler, vole, i v homelessák, vole. Kokot. Dobre, idem tam jebnúť ten gauč, nech nám dáva HPčka. No dávaj. Já tady mám ještě skříň pro nás. Já jsem hodím skříň. Ja som našiel chlapci Zapal textil, to, dosky. Tu môžeme prístrečok spraviť z týchto dosiek. No. Hej, A proč vieš ako? nemůžu? Proč nemůžu sem hodit? Neviem, idem to spraviť, ale... Ty mám v inventáři? Daj ičko rest. No. A hore napravo, jak sú nožnice, tak tam máš, že ukryt. Tak tam potrebuješ, že čo potrebuješ stavať. Já tady mám teřelý šatník. Boost 5, úložiště 5, pozornost, prostornost plus 1, ale nemůžu to nikam hodit. Když dám tab, tak se to nejde. Dobre, Dobrý, neviem, jak to funguje. Okay. Ha, tak Žolik, ty jsi designér. Já ti to sem hodím a když taky nějak jako přestav někam jinam. No Okay. počkaj. Já sem ti hodím prostě skříň a pak si ji nadizajnuješ. Že to je jaká zima, ja stojím pri tomto ohrievači normálne a nič nedá sa. Google, čo je kamoško? Ty si rozjebaný jak vod, čo? Ne, ještě by měl hoře. Jak môže mať takúto svalovicu psík, čo? Já Si se moc toho behal. ohřívám, Rest. Co neohříváš? Toho? Dej si inventář a dej si tu hlavičku, jakoby, rest. Vydrž. Tam se ti ukáže, co se ohříváš. Idú čo spáliť. Chlapci, 2 gauče môže byť? Jaj. Že se potřebuji najít. Môžeme tam spať. Ja už 2 na lavom gauče? spím, chlapci. Vidíte ich? Dobre som ich tam najebal? Ukáž, ty můžeš spát na tom? No, jasné, Hej, tak môžem ty vole, spať. hoď ty gauče k popelnici, že jo? Hoď ty gauče k popelnici. A budem spát u rozhořelý popelnice, že? No, ináč, ty kokot. Ja budem spať, vy budete prikladať. Málo.
Marek Veľký za 10 mesiacov resub, Serus kámo, ďakujem. Hughud, 9 mesiacov resub, dobrý večer kámoško, aj tebe. Tomas, dík za 20 mesiacov, vítam späť, veľký chalani. Darí sa, darí. Som bezdomovec momentálne a snažím sa prežiť. Aha. Už je ráno, chcem ísť pozrieť tú zastávárnu skôr. Alež ty koko, ty máš normálne hlavička ako koko. Ja smrdím na 100% chlapci, dobre? Ili hraje českou hru, co si dokázali vy Slováčci? Čo Google? Tak ich ideš premiesniť ty? Podľa mňa to Ty spíš, res, či čo robíš? Hej, přijde napravo. Podle mě to nemůžeš s tím hýbat, když on na tom spíš, podle mě. Nemôžeš. Dobrý. Hele, čekujte, žele. Okay. Kde to ideš dať? Otočit, jestli to můžu otočit. Nemôžeš spát si promrzlý. Prijeb tam, čo si do toho kontajneru, poj. Takhle. Počkajte tam. Zkus teď. Rozpal oheň a jestli ti, no. A Skús spať. Jestli to bude teďka. Ďalej, ja tam vidím stále ten oný. No, ty vole, tak já spím tady. Kde Tak spíš? já tam teďka spím. No ja ťa nevidím, ja vidím iba gauče. Aha, používaný vidím. Strašná je zima, Ten gauč strašná si je dal zima. přímo v polnice, ten gauč. No, tak ja ho vidím tam, kde bol. Strašná tu je zima, čet. Viac predávať kontajnery, keď náš žravý kričí, tak prestaň. No, skúsim. Rozmýšľam, čo by som... No ne. Ja tu mám elektrodilce a píčoviny, a inakšie mi to ale kurva je, ty to stračky vyjebané, to ani nefunguje podľa mňa. Mám 2 výherné losy, ty kokot, a 2 použité, ktoré musím dať do ohňa. Nie. Zapálil som výherný los, ty kokot skurvený. Výherný si zapalil? Koľko tam bolo? Neviem do piče, mal som 2, ty kokot. Pekne, ne. Čo ti jebe? Je čas to vypnúť. Freddy, chod si to kúpiť. Počkaj, koľko tam bolo? V tomto je koľko? Budeš profík hneď v tomto, jak to Koľko je v tomto? 20. Koľko bolo v tom druhom, chat? 40 som zapálil asi. Pekne rest. Pekne no. Buď 40 alebo 20. Dobre, Dobre, idem pa nájsť tú zastávarnú skôr. Chcem tak prelašovať všetko teraz. Starý textil. Typek vie, kde je čistiaren, že ti oblečenie ono vyčistia. Kde to je? Neviem, počkaj, pozerám. To je pičovina, chlapci. Čo ti to... Som odhovien, osraný som celý, normálne smrdím jak hnusný hnis. Mám gauč, mám zdaré kreslo, regenerácia plus 5. Jebe. To je ale úlovok, čo chat? To s tým si nerátali, s týmito jebami, čo tu nájdem. Haló, chalani, počujeme sa? Sorry, já jsem řešil nějakou sračku. Mám zastávárnu. Našel jsi? Počkej, ale já vás vidím furt v té naší bázi, by the way, víte o tom? Vy jste někde v piči? Ja idem do našej bázy práve teraz, sa vracam, našiel som kreslo. Tak já jsem se asi bugnul. Počkej, tak já to vypnu a zapnu. Ja ťa tu vidím tiež.
Jak položím niečo, čo som našiel, mi povedz. Jak položím? Kde to chceš položiť? Niekde sem, napríklad pri smeťák. Aleš Bojniza. Aha. Smrdím na 100%, tak ma zastáva a mi poslal do piče, že som kokot smradlavý. Čo ty musak. Čo to tu je za Ty gauč? krávo, jaké křeslo? Dobre, Co čo? ty Ty jebe? kokot. Ty Ešte krávo. karty stolík a sme v plnom Neuvěřitelná. relácii, ty kokot. Do piče. Já si jdu asi koupit něco žrádlu, protože jinak umřu. No, ja som tiež asi už za chvíľku mŕtvý. Mám tu ako whisky píčoviny. Dám si jednu whisky, jedny sušienky zožerem. Dám si mydlo. Dám si... Dal by som si ako aj trochu lepidla, ale ako nechcem byť ako kota. Môžem si ísť ako... Chat, prečo som vás počúval? Prečo som musel prejebať 150 českých korún na skurvené losy? Boha! No, protože jsi skurvený gambler, to je úplně jednoduchý. Piče zasranej. Počúvaj Rest, keď už máš jeden otáznik, či vykričník v koši, tak už nehľadaj ďalej, lebo iba nájdeš hovna. Co se vyplatí Musíš ísť do kupovat ďalšieho, nejvíc za chápeš? jídlo? Žalik, co se vyplatí nejvíc kupovat za jídlo? Hamburger Co ti dá daje bagetu, život. ne? Cože? Hamburger ti daje život 8 alebo 10. Jebe hamba, no jasný, no, okej. Vitalitu ti dá 10 či koľko, nie? To je platí, to je platí. Se puzera! Mám čistiareň. Máš siareň čo ako? Čo ako čo? Postav ju, či to nemôžeš, tak kde si ju našiel? No tu kde som ja. To je ako pekné, ale ako, vieš, máš mapu a kľudne to môžeš opísať nejakým zázrakom, vieš? Počkaj, tak ja ti to opíšem, dobre? A ako je obchodní štvrť, No. tak nad tým C-čkom asi 3 cm nad monitorom, keď si prstom... Mám takový problém. Ta hajzl bába na té benzínce mě nenechá se jít vysrat, protože smrdím jako hovno. Zeď. No musíš na čistiareň, tu kde som ja. 80 korun chce. Čo A tebe očistiť. toľko nemám, Tak ty tyba kokot. mám 20. Já mám přesně na to, abych se mohl vysrat tak maximálně, chápeš to? Vyser Aj sa tak aj tak smrdím. len hovno vysereš. Smrdím na 100... Ja som myslel, že to predávam, ja som to všetko zežral. Awkward. A jdu žebrat, no, já zkusím něco rychle vyžebrat prostě, no, ale já... KF, žiadny to klon, brácho. Já třeba, že bych se vysral do hajzlu. Do koše třeba bych se vysral, to nemůžu. Do koše? Nemůžu. Nie, spýtaj sa Radio, jak to funguje. Kron, veľký za nový subka, Ja poďme som dal do pekne, piče za sub bundu cez jednu. Prime, pekný večer, Kendlick, Risa, 13 mesiacov nás za reč, čo sa dneska bude hrať a pekný večer každému, neviem kámo, len tak prežívame večer kámošku, neviem. Saska. Tieto sme takí všetky moje divaj sa. By the way, co se stane, Rez, když umřeš? Nič. Umreš. Jsme zjistili, asi. Neviem, Mezi tím mám je Čo je za šťastátko. otázka prijednaná? Ready sa už nudí očividne. No však hej. Ready, taky vole, to můžeme být 4 na 7 ready, vole. Ready. Na čo to budem hrať, keď sa môžem vysrať aj doma, ci kokot, chápeš? Čo ako, ty to máš o to jednoduchšie, Rudy. Ty to máš proste piče. Ešte by som platil 16 €, aby som sa mohol vysrať, ty kokot. Nejakej Dobrý hre. deň, Vespolek. Kde berte vypadnete odsud. Už sa máš idú príšť, hľadať, že nakúpili by ste tohle?
Já si myslím, On by to chcel. prostě ten typ hry, který oni budou... Za kolik by to chcel kúpiť, ukáž? Myslím, že to si zahrajem víckrát. Musíš používať. Počkaj, ešte chcem rozprávať s tebou, kamarátko. Ja som ti zabudol povedať, že som z inspekcie. Krásne. Bohužiaľ. Predal som zrkadlo niekomu. Nejakému žebrákovi. Hej, pane? Všetko to má. Pane? Dobrý den, já bych jenom, můžete mi na chvilku věnovat pozornost? Vy jste bezdomovec? Jo, tak trochu, neměl byste kapku nás být? Bezdomovec opravdu v Praslavi nějak ubydlo poslední dobou, těžko říct, čím to je. Co ten drobák? Ok, to už som čítal, diktátových 5, choď do piče, žebrák vyjebaný, počkaj. Čo ti je, Veredy, drž piču, prosím. Hele, tam je nějaký divný. Ja normálne, on si tam rozpráva príbeh, normálne tam je. Ready. Já zkusím extrémní success z té popolnice. Protože minule jsem dal malej a to bylo... To ti bere život ináč, dávaj pozor, dobré? No, tak stejně už, já nevím, já už myslím, že klidně já ti umřu a já se respawnu třeba. Ujebal som mu cigaretu, ty kokot. Čo ti jebe, ani netušil. Ani netušil, ty kokot. Ani netušil asi. Čo kričíš, kokot jeblý, zlako som za. Staré křeslo, fuck yes. Daj ho vedľa toho oného. Ticho. To dám vedle toho našeho, no jasný, samozřejmě, že jo. Tu piču som musel ukradnúť. Hřebíky, víno. Kapička, či čo to je? Rip. Musím nájsť mydlo, lebo smrdím ako křeslo, proč to křeslo dali pryč? Jakoby Vést. ten gauč. Našiel si si mydlo. Mydlo som našiel, zežral som 2 už, alebo 3. Poď potom ku mne, ja to mám už 6 vykričníkov, tak potom si to poď polutovať. Aj, to piču, pojebané, skurvené kušaté. Čo si chceš polutovať? Neviem, kde si. Ja sa nevidím na mape. Pri tebe som. Kde si ty išiel? Dozadu? Tu som za tebou, kokot jeblý. Kde máš 4 vykričníkov? Tak počkaj, ešte toto dolutujem a ja ti poviem kedy, dobre? Toto veľký. Ja už nemám miesto v inventári, ale... Ja smrdím jak ryba, mám 34% zo smrdlavosti, ty kokot, dobre? Kousek salámu, kebab. Čo papať? Antidepresíva, hneď si idem najebať, dívaj sa. Neraz, počúvaj. Ja sa raz obchal záchod doma a som opredol nohami. Ty koko, jak teraz vidím dobre, ti jebe. Chlapci, ja tak bežím do piče. Dobre, tak prišiel som do kostola a mám víru level 2. Ja to som mydlo, ty kokot. Čo sme ready? Tu je mydlo, ak chceš, žilo, v tom smrťaku, kde som ja. Ktorý? Tam, kde sme boli? Ja neviem, vieš, kde som? Na Žižkove, Ziskov, tak kúsok naľavo, od Zetka. Som. Som predol nohami záchod. Takže si šiel hore tadiaľ, hej? Potrebujem to mydlo, 100% potrebujem mydlo. Stoj tam pri tom smetiaku, už tam idem. Nevidím ťa. Resti, kde si piči? Tu? Aha, tu si? Toto je ten smetiak? Mám to malom, no. A kde je to mydlo? Do piči zobral som hneď skurvené hovno vyjebané. Tlejc zelenina. Ty si ho ujebal. Však to máš aj ty, ale nie? Nemám. Ja, že to je pre každého, ty kokot. Tak som sa ojebal.
Ezechiaš, veľký dík za sub cez správne, ďakujem pekne. Dík za support streamu, kamoško, pekný večer. Alebo podvečer. Dík starý, kousek salámu. Dobre, keď sa pozriem na svoj život, čo potrebujem? Takže potrebujem dať zo seba ten rybací puch do piče. Takže potrebujem som nejaké nové veci. Dajú sa nejako získať nové veci? Kde ich získame? Takže potrebujeme sa najesť, potrebujeme nové veci. Poď na mi koza, ty kokot. Pekne. A Redy, aspoň vieme, že ešte nemáš frajerku doma. Takže pohodička. Keď príde, tak ho pozdrav. Mám to mydlo. Zabil som. Zabral. Pekne. Však čo mám robiť? Dobre, ma to... Tranzistorák som našiel, ty Už ani, chápeš to, že já už ani ty skurvený láhve jí nemůžu prodat. Protože prostě smrdím. Musíš nájsť mydlo, no. A ja sa dám. Našiel som mačku, že je ešte teplá. Ako, čo mi na to povieš? Ju s ňou môžeš prikladať do ohňa. Však to ako hneď idem spáliť, jebeti. Bavě, našel jsem bug ve hře. Když se oh shit, našel jsem jídlo. Nice. Čo je kurva toto? Čo je tento? Ten zamračený smajlík vpravo, ten spodný. Ten, čo sú prvé dva, vrchné dva, tak ten spodný. Čo to je? Vrchné dva, tak ten spodný. To je XK. To je XK, hej, cez oči. To je, keď ješ, tak to je tá ona. Toxicita? Hej. To jak sa dá z toho zbaviť? To ti dávají, že jo, ty žrádla. Iba časom. No, iba časom. A keď mám život na polke, tak to je doktor na to, že hej? No, to si ešte na to dobře, pravdě. To si na to ešte dobře. Ja som premrznutý vraj. Do piče, kde ten smeťak skurvený? Nie, prosím, ja som tam Nehrám to, vypínam to, do piče, ideme hrať niečo iné. Taková za chvilku stejně chcípnu mám. Zapálil som mapu skurvený, dobre, vypínam to do piče. Já chápeš to, že já se nemůžu jít ani vysrat? Prostě mě nedovolej se jít vysrat, protože prostě smrdím. Dobre, next game, poďme hrať niečo iné. Pomyslel som nejaké veci, Ezechiaš, nie, zapálil som mapu. Výherný ticket a mapu.